Počkať. Mieria na červenú. Snažíte sa vyčistiť svoje auto. Určite to poznáte. Keď ho tam vidím. No dobre, môžeme? Poznáte to určite tiež. Zle poznáte. Nerobím. Poznáte to určite tiež. Ale ja sa môžem smiať, vidia? Hej. Fuj! Jojová ruka. Jojo, ruku si nastav. Dobre? Môžeme? Určite to poznáte tiež. Chcete svoje auto umyť do dokonalosti a v tom? A pred... Ak už máte kúpené auto červenej farby, treba používať strašiakov. A ak už teda máte... Teraz zostáva nekúpovať červené auta. Ak ho už doma máte, použite strašiaka. Tak si to chcem. Hej, pre všetkých Jozef. A v tom. Môžeme? Môžeme? Ide auto? Co? Dobre. Počkať. No.